vodku ani pivo, ty smrad. Aj. Vy čo môžeme robiť teda? Hrajme tu si, ale zároveň otočiť môžem. Lebo oni budú strídať, na každej strane jeden a hráme do minuty. 1-1. Zapisujem. No, počúvaj ma. Ty si nehaj dole sa to. Ty si nehaj, Luka. No. Počúvajte ma, hráme kuse. Kriko strídajú. Lukáš strída s rozličovačkami, Karol strída s týmito. Marek nemôže. Hráme kuse, odnímaj kolo. Ktorý si tak? Výborný. Dobre to máš? 1-1. A Boris, no ďalší došlo do páru, paha. Dobre, nemáš sa prísť. No dvaja ďalší. Dobre, hrajte, budeme strídať. Samé mužstva, hej. A ešte to podelíte, čo? Šori pôjdu na turné, aby dva idú, nie? Boris a Martin. Počkaj, tu ostáva, vy dva nejdete, oni dva idú. A Peťo? 1, 2, 3, počkaj, tam nejde, oni tam idú šíra, dobre? Vy nejde akurát Peťo. No, to je tretia a ide sa bude točiť. Či sme koľky, či nás je dosť? Áno, Na 3, 4. no, to či to môžete podeliť. Serus. Dajte si toto. Ďakujeme. Tak to budete, začnete robiť, potom to prestriedam ešte. Počkaj. Koľko je?